Už od roku 1954 pripravujú technici na povereníctve spojov výstavbu televízneho vysielača v Bratislave. Inžinier Čajkovič, riaditeľ telekomunikácií inžinier Borgula a inžinier Tobiš mali po tieto dni najviac práce. Veď zabezpečiť celú výstavbu tak, aby obyvatelia južného Slovenska mohli už od novembra sledovať televízne vysielanie, nie je maličkosť. Aj na stavbe mohutného 112 metrov vysokého vysielača bolo po celý január rušno. Vedúci montér František Náhly so skupinou montérov z ostravských hutných montáží denne bojovali s počasím a výškou, aby čestne splnili dané slovo. Vďaka ich úsiliu a odvahe skončili hrubú montáž televízneho stožiara už 12. januára.